Čo je virtuálna karta? Kde ju v aplikácii Smart Banking nájdete? Teraz vám ukážeme, ako na to. Ako si ju aktivujete? Jednoducho a iba za pár sekúnd. Zvládne to každý. Ako si nastaviť PIN kód? Aplikácia vás sama navedie. Teraz si zvoľte vlastný PIN kód. A máte hotovo. Kartu si pridáte do peňaženky len na pár klikov. Môžete tak urobiť aj v nastaveniach. Hotovo a môžete platiť. Ušetrite čas tým, že si nastavíte kartu ako predvolenú. Karta je ihneď vo vašom telefóne či hodinkách a máte ju vždy po ruke. Ako si zobraziť číslo karty a jej podrobnosti? Úplne jednoducho. Číslo karty môžete ihneď skopírovať. Platbu na e-shope prevediete iba za pár sekúnd. Platte pohodlne, ihneď a bez starostí. Zvládne to každý.